Ale to by bola zábava, vyšľachtiť sliepky, lebo viete, my homo sapiens sme sliepky vyšľachtili tak, že nelietajú a chováme ich na dvore. Ale predstavte si, že by sme naozaj to vrátili naspäť a posunuli by sme celú túto zemegulu tam, kde to bolo. Že vyšľachtíme normálne sliepky, ktoré budú žiť voľne v prírode. Chápeš? Že by sme normálne začali vypúšťať a v lese by si išiel a tam by sliepky znášali vajíčka. Ľudia by nechodili na hryby, ale na vajíčka. Vieš, kohút by bol naozaj taký veľký, že už by ťa videl z diaľky, aby si vedel, že á, tuto je teritorium toho zlého kohúta. By sa bála tam prísť aj divá mačka do toho lesa. Vráťme sliepky tam, kam patria. Nadácia Andreja Byčana.